ten počítač nejde. Ako to mám učiť? Idem zavolať vašu triednu. Čo sa deje? Potrebuješ niečo? Neuveríš, zase ti nejde počítač. Poďme k zástupkyni. No dobre, čo by som pre nej nespravila? Ja už sa zrutím z toho počítača. Buď ticho, aspoň sa nemusíme učiť. Ja takúto starú vykopelku nechcem ani pečatiť. Tak ho ukradnime, možno, že nám dajú nový. Ok, tak poďme na to, nie? No tak kde ju teda schováme? Skúsme to dať sem. No, tak tam sa to asi nezmestí. Skúsme inde. Tak ju dajme do skrine. Nie, bože, však sem všetci chodia, toho nájdu. Tak ju dajme aj kanečkám. Poďme. Ešte kúsok doprava. Dobre. Áno, ďalej. Dobrý deň, v štvrtej úbe zase nejde počítač. Prosím vás, poďte sa na to pozrieť. Ideme sa pozrieť. Kde sú? Netuším. Nikto nie je. Pani zástupkyňa, veď oni nemajú triednu knihu. Čo budú pečatiť? Budeme im musieť dať novú. Zapojíme. Konečne máme nový počítač. Môžeme ísť pečatiť. Milé pani učiteľky, veľmi radi by sme vás poprosili o zapečatenie našej triednej knihy. S radosťou. Tak, milí moji, je neuveriteľné, ako ten čas rýchlo letí a už ste štvrtáci. Tento týždeň vrcholia prípravy na vašu stužkovú slávnosť a želám vám, aby vaša stužková slávnosť dopadla podľa vašich predstav a aby to bola taká neopakovateľná a jedinečná chvíľa vo vašich životoch. Na zdravie. Ročník pred vami a dospelosť sa otvára už aj tak
ako sa tu po frázach rozpráva, že tu škola je bránou do dospelosti. Ja vám držím, aby vám to teda všetko dopadlo tak, ako vaša pani učiteľka triedna. Aby vám to dopadlo čo najlepšie, aby ste sa zabavili, užili si to, ale nezabudli aj na tie povinnosti, ktoré potom budú nasledovať.